NAKA ho obvinila za prečin hanobenia národy, rasy a presvedčenia za kritický komentár o kňazovi Kufovi. Najnovšie si žiada aj záznam jeho relácie Večera s Havranom o Židoch. Naozaj by som bol rád, keby sa niekto opýtal, či takto plánujú pokračovať vo svojej práci a či si myslia, že toto je to, čo majú robiť, a budem rád, keď sa toto budú pýtať aj médiá a politici, hovorí teológ a publicista Michal Havran. Vítajte. Dobrý deň. Tak teda obvinili vás za článok v denníku SME ešte z júna 2018. Ten sa volal Pošlite Kufu do cirkusu. Ako to teda odôvodnili? To je veľmi problematické, pretože to odôvodnenie je veľmi dlhé. Pre mňa ako pomerne nezrozumiteľné. Zakladá sa na, myslím si, že do veľké veci, akoby želaniach vyšetrovateľa a predovšetkým na odborných posudkoch istého ľudáckeho historika, ktorý vlastne nie je ani znalcom, ale bol oslovený, aby posudzoval literárny a novinársky, poťažmo teologický text. Napriek tomu, že jeho kvalifikácia je historik, čiže vôbec nerozumiem, že aký je jeho profesionálny vzťah akože vôbec k mojej práci. A druhým človekom, ktorý bol prizvaný na posudzovanie môjho textu, s ktorým takisto nie som v žiadnom, dokonca ani konfesijnom vzťahu, je arcibiskup Zvolenský. No a na základe ako výpovedi týchto dvoch pánov, alebo textov týchto dvoch pánov som bol obvinený, čo je veľmi ako smiešne, pretože nejedná sa teraz iba o nejaké naťahovanie sa o charakter toho textu, alebo spôsob, akým sa píšu komentáre, ktoré akože môžu sa niekoho dotknúť. Ja vôbec nemám problém, inak my dokonca preto píšeme, aby sa tie komentáre niekoho dotkli. Hej, že to je spôsob uvažovania, keď chcete napísať o veci, na ktoré vám mimoriadne záleží, tak chcete, aby si ten text niekto všimol, aby sa tie osoby, ktoré teda sú v ňom spomínané, cítili dotknutými, aby nejakým spôsobom reagovali. Ja som teda nepočítal s tým, že sa samozrejme tohto ujme pán Čarnogurský, ktorý o mne tvrdí, že som zahraničným agentom, čo ako mimoriadne teda trapné, hej, alebo že tu existuje nejaká koordinovaná organizácia platená zo zahraničia, či čo, a to sú také blúdy jeho proste, ktoré on vypisuje. Rôzne to, že to on podal, to na to má právo, to je v poriadku? Toto je veľmi dôležité, že to dovysvetlím, pretože ja si myslím, že keď niekto akože takýmto spôsobom dôvodí ako to trestné, tak ten vyšetrovateľ sa minimálne mal akože zamyslieť nad tým. Keď niekto hovorí o zahraničnom agentovi, hovorí o nejakej organizovanej skupine, ktorá tu ničí cirkev, tak keď ste vyšetrovateľka a dojde vám takýto text, kde časť odôvodnenia je takáto, tak asi si poviete, že fúha, že tuto asi toto není úplne net, hej. A to sa teda nestalo. A to sa Vy ste, predpokladám, vypovedali, aký ste mali dojem z toho vyšetrovateľa? Ja som tam sedel 4,5 hodiny a výsledok teda z toho 27-stranového uznesenia o mojom obvinení bolo použitý, myslím, 3/4 strany. Hej, to pánovi vyšetrovateľov nestalo za pozornosť vlastne ten zvyšok akože výpovede. Nepovažujú vás za relevantnú, za to ľudia, ktorí nemajú s mojím textom nič spoločné, vlastne sú akoby že pilierom toho uznesenia. No a ten arcibiskup Zvolenský, vy ste teda povedali, že sa o vás vyjadroval ako o antikristovi. Tak on tam čo vlastne vypovedal? Ja mám nejaký dojem z jeho výpovede. Vec, ktorá ma zarazila po prvom čítaní, akože slov pána arcibiskupa, okrem teda, že vôbec neviem, prečo vypovedal v mojej veci. Ako doteraz mne nie je jasná ako súvzťažnosť proste medzi literárno-novinárskym textom a výpovedou arcibiskupa, že není mi vôbec jasné, takisto ani mojim právnikom vôbec nie je jasné, prečo tento pán sa vyjadroval k môjmu textu. Lebo on nie je ani znalec dokonca v žiadnom odbore, hej. A teda není úplne jasné, že prečo vyšetrovateľ pozval do tejto záležitosti. Ale jedna vec ma zarazila, že tie slová, ktoré pán Zvolenský používa napríklad na moju adresu vo svojej výpovedi, sú slová, ktoré napríklad ja som od neho nikdy verejne nepočul na adresu Mariana Kotlebu. Nikdy som nepočul tak ostro odsúdiť rasizmus, domáce násilie, segregáciu, neprístup detí v problematických regiónoch k vzdelávaniu, k doprave, slovami, ktoré napríklad použil proti mne. A toto je pre mňa taká signifikantná vec, že čo je v skutočnosti akoby, že pre týchto ľudí dôležité. Vy ste v tom komentári ešte z 2018 písali o Panne Márii ako o Barbie a teraz vás zacitujem: s prelátom vyhovujú čo najdebilnejší veriaci a s čo najdebilnejším panteónom bôžikov, bábik a fakier. Dnes by ste to napísali rovnako? Samozrejme.
trošku to bolo expresívne, alebo sa mýlim? Ale to je v poriadku. Akože ja som z reformovanej tradície. V našej cirkvi sa 500 rokov vysmievame Božikom a kultu svätých. Toto nie je vec, ktorú ja som vymyslel. Keď si pozriete dobre Melanchonové, Kalvínové alebo Lutherové texty o kulte svätých, tak tam nájdete veci, ktoré sú oveľa tvrdšie a oveľa expresívnejšie. Oveľa expresívnejšie. Je to súčasť reformovanej teológie, je to teologický pamflet, ktorý môže samozrejme niekoho pohoršiť. Ja ako vôbec s tým nemám žiaden problém. Ale tu riešime inú vec. Tu riešime úplne inú vec, že prečo títo ľudia začali systematicky dávať ako trestné oznámenia na ľudí. Hej. Viete, ja som naozaj ja som veriaci človek a ja si naozaj nemyslím, že keď si niekto kúpi niekde bábiku a označí ju za nejakého božika alebo idol, tak ja som povinný akože toto rešpektovať a nevysmievať sa mu. No a teraz je tá diskusia aj v celej spoločnosti, ako sa objavili články ministra Krajčího o pokladíku a kvetinke, kde popisoval teda nejakého manželstvo. Potom sa objavilo video, kde vlastne hovoril o nejakom zážitku s Duchom Svätým. A súčasne s tým začala napríklad Anna Záborská hovoriť, že ona si teda myslí, že by sme mali mať splnomocnenca pre vierovýznanie, teda slobodu vierovýznania, lebo že teda tieto žarty hraničia s tým, že sa necítia oni napríklad slobodne a že sú zosmiešňovaní. Vy sa na to pozeráte ako? Viete, mne to je strašne trapné, lebo žijeme v dobe, kde počas pandémie 30 000 detí nemohlo sledovať diaľkové vyučovanie. Pretože nemajú internetové pripojenie, pretože sú z problematických rodín, alebo sú z nepokrytých území, lebo aj také sú tu ešte, že sú to normálne rodiny, nemajú internet doma. A teraz je tu nejaká skupina, privilegovaná skupina ľudí, ktorá má svojich bohatých, extrémne bohatých právnikov, ktorá má svoje akoby špecifické zmluvy s Vatikánom, ktoré štát opravuje kostoly, platí dokonca platy farárov a ktorá má svoje školstvo na rozdiel od mnohých iných denominácií. A napriek tomu títo ľudia sa rozhodli hrať hru na to, že oni sú perzekovaní. A toto nie je akoby, že neúcta len k tomu, že ako ťažko sa tu mnohým ľuďom na Slovensku žije a ktorí sú naozaj svojím spôsobom segregovaní, pretože nemajú napríklad prístup k teplej vode, nemajú prístup k elektrine, že ich karanténa vyzerá tak, že ich obklúči armáda a my sa na to pozeráme, že tak to má byť proste. A potom sa zistí, že tam nie je cisterna s vodou, tak sa tam donesie cisterna s vodou. Sú tu ľudia, ktorí prochádzajú z veľmi privilegovaného prostredia a v dnešnej dobe si osvojili túto nehanebnú taktiku vydávať sa za obete akejsi perzekúcie. Nikto, a to pani Hanzelová veľmi dobre viete, proste kresťania nie sú perzekovanou skupinou obyvateľstva na Slovensku. Toto je šialený konštrukt, ktorý títo ľudia razia. To, že im sa nepáči nejaká vec v spoločnosti, to ešte neznamená, že nemôžu s tou vecou žiť. Proste mne sa takisto 1000 vecí za deň nepáči a to neznamená, že za každú z nich sa budem domáhať buď nejakého trestného riešenia alebo nejakého špeciálneho inštitútu, ktorý na túto vec bude dozerať. Proste to je tak. Je nás veľa, žijeme spolu v krajine a na to, aby sme sa nepozabíjali, musíme niektoré veci prehliadať. Ak sa pani poslankyni Záborskej nepáči, že si ľudia robia srandu z videa, z charizmatického večierku pána ministra, no tak možno, keby jeho politická strana toto video nepoužívala ako politickú propagandu, pretože toto nie je nejaké video, ktoré sa niekde objavilo. Toto je video, ktoré bolo súčasťou politickej propagandy. To znamená, že teda tie veci o kvetinke a tak. Mne to vôbec nevadí. Viete, však ja rozumiem tomu, že ľudia, ktorí sú spolu, majú nejaký svoj akože taký intimný jazyk. Ale na čo je ako... Toto je súkromná vec. Keď s ňou idete von, no tak potom musíte počítať s tým, že sa vám niekto bude aj možno za to smiať. Ale ja zďaleka nepotrebujem, alebo to nepovažujem toto za najväčší problém v spoločnosti. Oveľa hroznejšie sú tie pokusy istých poslancov meniť vlastne legislatívu na Slovensku. Napriek tomu, že my tu máme ekonomiku na kolenách, pandemickú situáciu, 2 mesiace sme zamknutí, tak oni ako keby mali nejakú že monotematickú poruchu títo ľudia, proste, že oni stále dookola hovoria to isté. Keby bola jadrová vojna, konflikt, pandémia, oni si stále myslia, že toto, čo oni presadzujú, je tá najdôležitejšia. Interrupcia. Áno. To je proste neuveriteľné. To je úplne neuveriteľné.
Vy ste vlastne pred pár dňami napísali, že NAKA po tom, čo teda ste obvinení z hanobenia, sa zaujímajú o vašu reláciu Večera s Havranom o Židoch. Už viete, o čo ide? Už máte nejakú... Áno, hovoril som s vyšetrovateľom, povedal mi, že je tam zase pravdepodobne nejaký podnet z toho, čo som počul, kde sa mal niekto sťažovať, ktorého identita podľa mňa bude čoskoro ustálená a vieme asi, že z ktorej strany fúka na to, že nejakí ľudia v relácii, ktorú sme robili s pani Monikou Vrzgo, Hankou Kurbatovou, to sú historičky renomované, ktoré sa venujú výskumu holokaustu a trasujú vlastne postavenie Židov v Čechách a na Slovensku, tak niekto sa mal sťažovať na to, že tam tie panie nerozprávali takže veci pravdivo. Hej. Historičky. Hej. No a keď hovoríte, že viete, odkiaľ fúka vietor, tak to teraz zakonšpirujem si, ale tak od koho? Od Tibora Rostasa, alebo od koho vietor fúka? Nie, to si nemyslím vôbec. Nie. Toto nie sú ich ten... Nie, to je proste... Myslím, že je tu dnes istá skupina ľudí, ktorá celkom systematicky tak, ako sa pokúšajú kriminalizovať Arpáda Šoltésa, tak ako sa pokúšajú kriminalizovať Míra Kocúra, Hanu Fabri, možno Adminov Zomri, alebo aj ďalších ľudí. Že toto sú proste ľudia, ktorí rezignovali na akúkoľvek formu dialógu. Ich reakcia prvá je, že sa urazia a druhá je, že dajú na vás trestné oznámenie. Máte pocit, že toto je teda nejaký spôsob, ako nastoliť v spoločnosti situáciu, že ľudia sa budú báť písať komentáre napríklad o katolíckej nejakej viere, alebo že ľudia sa budú obávať slobodne písať o takýchto veciach, pretože sa tu rozdávajú trestné oznámenia a vyšetrovatelia teda vás napríklad obvinili za komentár, novinársky žáner, za hanobenie rasy a náboženstva? Ja si myslím, že to je akoby že ich predstava, že takto by to mohlo byť. Ale samozrejme, že oni ako nepočítajú s odhodlaním ľudí akože nepodliehať ich predstavám. To sú ich predstavy, to nie sú naše predstavy o spoločnosti, o slobodnej spoločnosti. Myslím, že Slovensko je stále ešte slobodná spoločnosť. A my nebudeme ustupovať v tejto veci. Proste nebudeme ustupovať. Keď sa budú chcieť súdiť, budeme sa s nimi súdiť. To je jedno. Ak sú rozhodnutí, že budú tento akoby, že konflikt ťahať týmto smerom, mne to je len strašne trapné za všetkých, ktorí ako sa dnes tvária, že oni vlastne to nehnali do situácie kultúrnej vojny. Ale to nie sú predsa len títo ľudia. Tu 20 rokov existuje nejaké také akože veľmi čudné podhubie, ktoré všetky tieto veci podporovalo, fedrovalo. Ja si pamätám jedného právnika, ktorý mi pred 3 rokmi povedal významný donor jedného konzervatívneho webu, že robil všetko preto, aby ma vyhodil z tejto redakcie zo SME. Čiže tu je veľmi veľa ľudí, ktorí tento typ akoby, že podprahových vyhrážok, zastrašovania používajú neustále, pretože majú pocit, že ak napríklad majú zarobené veľké peniaze, že to je nejaká forma desiatku, ktorú akože oni odovzdávajú, nejakého ideologického, že toto je tá činnosť, ktorú oni musia robiť, pretože nezabúdajte, že toto je ideologický konflikt, ktorý otvoril Čarnogórsky starší, ale v skutočnosti, ako na to upozornil historik Mirosabo, už jeho prapredok zo Slovenského ľudáckeho snemu, najstarší Čarnogórsky, ktorý hovoril o židovskom liberalizme, ktorý treba vynietiť zo slovenskej spoločnosti. V tejto rodine to proste je. Majú to ako politický program, je to politický blud a robia to proste 10 ročia. Čiže ak si oni myslia, že budú takýmto spôsobom šikanovať polovicu spoločnosti, tak to majú naozaj sú na omyle. Naozaj. Teraz tak principiálne, kde sú vlastne tie hranice slobody slova? A pýtam sa aj preto, že taký Tibor Eliot Rostas teda môže pozerať napríklad aj toto video a povie si, že tak mňa tiež stíhali za článok o Židoch a že prečo by mal byť Michal Havran nejaká výnimka. Takže v čom je to iné? Alebo kde ešte je tá hranica, čo už sa môže písať, teda čo sa ešte nemôže písať a čo je naozaj hanobenie a čo je naozaj komentár a žáner, ktorý by mal byť v poriadku? Ale tak táto otázka, ako neviem úplne presne, že čo ňou akože chcete vlastne, akoby, že čo odo mňa chcete počuť. Ja vám môžem iba povedať to, že Eliotov text je proste paškvil antisemický. Hej. Ak máte pocit, že môj text sa nejakým spôsobom podobá na nejaký akože iný druh paškvilu. Vôbec nie, ja len hovorím, že kde sú tie hranice, ako to máte stanovené? A tá hranica je predsa úplne jednoznačne daná zákonom. A to je, akože, to je hanobenie... Eliot Rostas sa dopustil normálneho antisemitizmu. Hej. Pýtam sa preto, že v Spojených štátoch napríklad majú absolútne voľnú slobodu slova. U nás je to v Európe trochu iná tradícia, čiže kde to ako keby... Ja si myslím, že v Európe je úplne jasné, prečo to je, pretože Európa mala inú skúsenosť s neslobodou slova
A to, že ten americký príklad to aj netreba v tomto používať. Ja nemôžem akože teraz sám seba obhajovať v tomto texte. Ja si za tým textom stojím. Proste sú ľudia, ktorí na ňo urobili odborné posudky, ktoré vysvetľujú akože slovo po slove, prečo je to klasický pamflet chránený zákonom, že takto sa v Európe píše, dokonca oveľa tvrdšie sa píše v Európe. Používať však akoby zastrešovať sa slobodou slova v prípade, že píšete nenávistný text o antisemitizme Štúrovcov a zaštičovať sa antisemitizmom Štúrovcov, aby ste maskovali svoj vlastný antisemitizmus, to je úplne iný problém. Hej. Ja si nemyslím, že toto je akoby, že to je diskusia, ktorá je akože stojí vedľa seba. Hej. Že toto je úplne, Roztasov prípad je úplne iný, pretože v minulosti tieto veci používal, vypisoval sa z nich, stále riešil nejakých chazarov, nejakú chazarskú ríšu. Nechcem sa mi ani akože o tom vlastne rozprávať, lebo nikdy ma to veľmi nezaujímalo, považujem ho za veľmi slabého autora, nezaujímavého proste. Čiže ak si myslíte, že je to nejaký pedagogický nástroj na posudzovanie slobody slova, OK, ja vám hovorím, že hento je antisemický text, toto je pamflet, ktorý narážal nie na vysmievanie sa z viery alebo z náboženského presvedčenia, ale z niektorých komických prejavov menované osoby v texte. Máte teraz po voľbách pocit, že sa nejako mení klíma? Na Slovensku teraz máme naozaj jeden z najkonzervatívnejších parlamentov v histórii Slovenska. Sedia tam už aj teda fašisti, sú tam kotlebovci. A teda naozaj sa tu diskutuje o nejakých splnomocnencoch pre slobodné vierovyznanie. Ako keby tu naozaj boli katolíci nejako perzekvovaní. Čiže mení sa teraz klíma kvôli tomu, že voľby dopadli ako dopadli? Áno, mení sa klíma, pretože v teológii dnes ľudia, ktorí sa tomu venovali, existuje niečo také, čo sa volá apokalyptická akcelerácia dejín. To znamená, že vzniká istý psychonáboženský tlak na náboženské spoločenstva, ktoré si myslia, že napríklad takáto situácia, aká je dnes, pandemická situácia, zrazu sme všetci zatvorení, vytvára v nich pocit, že minimálne teda, ak nekončí svet, tak končí minimálne jedna veľká epocha. A u mnohých ľudí sa toto prejavuje ako takým väčším pietistickým príklonom k prežívaniu viery a zároveň aj s pokusom nastolovať svoje náboženské predstavy na zvyšok spoločnosti. Oni to nerobia v zlom úmysle, pretože si myslia, že je to pre naše dobro, že vlastne tak nás zachránia, že to je ako keby ich predstava je, že my sme vlastne antivaxeri a že oni nám v dobrom akože chcú nás, aby nás zachránili, akože podať vakcínu. Čiže tam je veľmi ťažké akoby, že presviedčať ich o tom, že vy nám robíte zle a ubližujete, lebo oni to neberú ako niečo zlé, čo robia. Ale teda to teologické vysvetlenie je také, že je to taká apokalyptická akcelerácia dejín, to znamená, že všetko sa akoby že zrýchluje, mení sa, ľudia sú pod psychonáboženským tlakom, ale druhá vec je, že a to je naozaj šokujúce, že popri tom, alebo teda mimo toho stojí istý revival politického kresťanstva. A to je teraz jedno, že či je rímskokatolícka, alebo letničiarska, pentakostálne, proste toho ministra nášho. To je jedno. Dôležité je, že v kontexte Strednej Európy je politické kresťanstvo veľkým problémom. Pretože je spojené predovšetkým na Slovensku s existenciou slovenského štátu. Každý kňaz, každý katolícky kňaz, ale asi aj letničiarsky kazateľ, by mal stále myslieť na to, že keď sa muž, ktorý o sebe hovorí, že je duchovne orientovaný, nechá odfotiť s ľuďmi, ktorí nosili paramilitárne uniformy, alebo nosia nejaké zelené tričenka, nejaké vechte proste smradlavé na sebe, tak že tá evokácia je úplne iná. Ona nám evokuje niečo úplne iné. A na toto ako keby prestala teraz nejaká generácia tých, aj akože oni o sebe hovoria, že sú kresťanskí politici, myslieť. Že je tu jedna predsa traumatizujúca skúsenosť, tak predpokladám, že je. Ja stále vychádzam z toho, že Slovensko ešte sa považuje za víťaza druhej svetovej vojny a že odkaz slovenského národného povstania je niečo, čo je podstatou aj kolektívnej mentality, ale aj kolektívnej imaginácie a napríklad spôsob, akým premýšľame o hrdinstve. A že teda toto spojenie je naozaj veľmi problematické. A že
také tie reči o tom, že veď to už bolo 70 rokov dozadu, alebo 75 rokov, alebo neviem kedy. Toto môžu skúšať proste medzi sebou na seba, ale my veľmi dobre vieme, čo to pre Slovensko znamenalo. Celé to obdobie holokaustu, celé ten spôsob, akým Tiso zavliekol Slovensko do druhej svetovej vojny. A preto oni samozrejme majú, že absolútnu legitimitu títo ľudia mať nejaké politické požiadavky. Vôbec akože s tým napríklad vôbec nemám pravdu, majte ich. Ako žijeme v demokracii, je to super. Ale myslíte na to, ako tu dopadli vždy, keď mali zradikalizovaní politickí kresťania svoje politické požiadavky a kam to doviedli s touto krajinou. Pretože urobili to raz a zničili ju. Máte pocit, že teraz je tak polarizovaná tá spoločnosť, že keď vyjdeme ešte aj z tejto pandémie, tak ako tu budeme koexistovať? Pretože teraz to vidno aj presne na tej diskusii o tom, že čo minister Krajčí robí, nerobí. Liberáli tí sú šokovaní z toho, že vedie teda vedecký rezort a hovorí o nejakom zážitku s Duchom Svätým. Kresťania sa zase cítia dotknutí, že si liberáli robia žarty z ich viery. Je to ešte ako keby nejako zlúčiteľné tieto dva tábory? Alebo sa to naozaj stále viacej vyostruje tá diskusia? Však robme si zo seba žarty. Ja som takisto veriaci kresťan a akože mňa sa nejako nedotklo, že niekto si robí akože z tohto videa srandu, pretože nehnevajte sa, naozaj to nevyzerá. Akože minimálne teda môžete pochopiť to, že niekoho to rozosmeje. Však zase nie sme tu ako medzi sebou všetci nejaký taký, nechcem povedať, že vieš, taká tá patronizácia ľudí, že tomu sa nesmeje, že to je kresťan. Však toto sa robí predsa akože s deťmi, ktoré majú nejaký akože problém vo vývoji, hej. Veď to sú dospelí ľudia, preboha, vedia. Tak keď sa mi niekto smeje za to, že mám nejakú charizmatickú skúsenosť alebo letničiarsku skúsenosť, tak sa postavím, vysvetlím to. Proste nezačnem akože sa urážať a hovoriť, že chcem nejaký inštitút, nejakého ochrancu, aby som zakázal, neviem, napríklad, že smiať sa tým ľuďom so mňa. No tak ale ľuďom, my sa z toho smejeme, akože film Snatch sa vysmieva proste z ortodoxného židovstva istým spôsobom, hej, že tí chalani, čo tam hrajú proste tých brúsičov, diamantov a nikto to nebral ako antisemický film pre Boha. Je to úplne normálne, že humor má byť predsa súčasťou reflexie aj o náboženstve. Neviem, prečo sa dnes objavila skupina ľudí v spoločnosti, ktorá je že totálne vzťahovačná, neznesú žiaden typ poznámky ani humoru na svoju adresu. Za všetko sa urážajú, stále majú pocit, že ich niekto prenasleduje. A ja neviem, že na čo oni nadväzujú na akú tradíciu, alebo že kde sa to v nich zobralo. Mám pocit, že ich je pomerne veľa a urážajú ich aj také, že už totálne nevinné veci. Hej, že to nehovorí, že proste nejaké cynické obludy alebo komentáre k videám. Totálne nevinné poznámky. Urážajú sa na to, že oni majú predstavu, že v nedeľu má byť obchod zatvorený, že však dobre, no tak do ňoho nechoďte, tí, čo chcú ísť, do ňoho pôjdu, tí, čo tam môžu robiť, tam budú môcť. Akože, to je jedno, proste, že nemôžu byť vaše nejaké neustále fantázie náboženské predmetom celospoločenského skúmania. Slovensko sa potrebuje modernizovať. Budeme mať strašne veľké problémy, ekonomické, naozaj veľmi veľké. Ukázalo sa, že náš zdravotný systém není vôbec pripravený na tento typ krízy. Ja by som bol strašne rád, keby sa po kríze začala táto krajina seriózne rozprávať o tom, ako bude vyzerať. A nie o mentálnych stavoch vybraných dospelých jedincov, ktorí stále majú pocit, že ich neprenosná osobná náboženská skúsenosť má byť celospoločenským, politickým a kultúrnym programom tejto krajiny. Som bol strašne rád, keby si všetci uvedomili, aké je ich akoby, že postavenie, dopad spoločnosti a že čo prinášajú tým, čo rozprávajú. Pretože toto, nehnevajte sa, v tejto situácii, ale aj to video, aj robiť si z neho smiech, že je to sranda, ale to sú všetko anekdoty. Proste, že to nie je podstata, to vôbec nie je substancia toho, o čo dnes Slovensku pôjde v najbližších týždňoch a mesiacoch. Ten prepad, ktorý nás čaká, je závratný. Videli ste tie čísla, poznáte ich. My sa tu rozprávame proste o karikatúrach, o videách, o textoch, ale tu pôjdu desiatky tisíce ľudí dole proste ekonomicky. A o tomto tu nie je žiadna diskusia. S hentými vôbec nemôžete, však to sú peťkári všetko, tí v tých zelených tričkách, s tými sa vôbec nemôžete o ničom rozprávať. Potom sú to títo, ktorí si myslia, že zo všetkého sa dá vymodliť. Tak kto je tá skupina ľudí, s ktorou sa môžete normálne vecne rozprávať o tom, že ako bude vyzerať štruktúra priemyslu? Či nebol problém, že máme všetci urobenú taký ťažký priemysel, že
príde takáto vec a zrazu 4 ťahači národného priemyslu, 4 automobilky, 5, neviem koľko ich tu je, zrazu musia zatvoriť a my sme zrazu vypnutí. Hej? Lebo to, že my máme druhý najväčší prepad v Európe ekonomiky, súvisí so štruktúrou našej ekonomiky. Že je proste zameraná na ťažkej výrobe. Že proste musíte mať na produkovanie bohatstva 6 000 ľudí na jednom mieste, ktorí niečo vyrábajú. A keď tam nemôžu byť, no tak ekonomika nejde. O tomto sa vôbec nerozprávame. Bavíme sa tu. Čiže ja to mám ako, aj mne je to dokonca nepríjemné, aj sám mám pocit, že obťažujem akoby ľudí toto tému, lebo ona je to, že téma, netéma v skutočnosti. Hej. Mne to prekáža z nejakých doktrinálnych dôvodov, ale nemyslím si, že to je skutočne podstatná vec. To obvinenie. Áno. Ale mrzí ma, že sa tým vôbec akože polícia zaoberá a že to ten vyšetrovateľ nedokázal vyhodnotiť. Proste naozaj ma to mrzí. Ale už som to povedal viackrát, aj tu. Je to OK, budeme to riešiť, ale ja by som strašne rád videl, že čo si napríklad pani Záborská myslí o oživení ekonomiky, alebo pán Vašečka. Hej, na toto by som sa ich akože veľmi rád chcel opýtať. Ale nie na Inštitút ochrancu náboženstiev. My predsa nie sme obklúčení kresťania tureckými armádami proste kdesi pri stoličnom Belehrade alebo pred Viedňou pre Boha. Tak verím, že prispiejeme k diskusii aj my o tej ekonomike. Snažíme sa. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Teológ a publicista Michal Havran. Ďakujem pekne.